Zdravím všetkých u nového videa a dneska sme tu znova s Fruitym. Čau. A ideme ďalej hrať LOL City a... No, konečne. Šášou. No, už šúšou. Šôšou, nie šášou. Tak šošou. Už sa to síce ten názov 3-krát menil, ale to nevadí. No, minule tak som tu dostal týchto pár obchodíkov, pár vecičiek v offscreene, tým pádom, jo, ideme ďalej robiť. Chcem v budúcnosti to tu aj tak potom celé prestávať, nech tu máme také pekné a nemáme to ako v mojom starom mestečku Tokio. To vyzerá otrasie, aj to idem prerábať. Unemployed 144 unemployed, dobre. Tak ideme urobiť pár shopíkov. Ja som si tak už urobil miesto aj na budúce námestie. No, na čo by sme sa dneska chceli tak cieľovo vrhnúť? Robiť niečo, dobre. No, minule sa to moc nestalo. To teda. Ojoj, my nemáme dosť elektriky. Mám 3! Ja by som možno asi išiel spraviť sklo o chvíľku. Prečo? Aby si mohol zrobiť tie solárne panely. Toto je Steel Mill, toto je Glass Factory. Za chvíľku budem ako Maďarsko pri Sledsky. Hranice. Ja. Fast travel. Vzadu. Kokos. To bude vyzerať dobre. No a tam do tej trávy tam bude zasadiť aj strom. No. Jo, to je cool. To je top, to je top. No a potom tak dám taký ten hotel, či čo to je, neviem. Okej. No na to potrebujem konkrét. Okej. 300. Prečo sa mi to vždycky pohodne do ríci? Pracuj. Môžeš tu pracovať? Haló, môžeš tu pracovať? No, konečne sa rozišla. Štartuj. Otvor si development. A daj si fabriky. A poď úplne tam dole. A pozri sa na rýchlosť tejto kancelárie. Daj si na šipku a pozri sa. 2 sekúnd. Kámo, to není zlé. Planky, stony, concrete a steel, to není zlo. 0 sekúnd. Komu to bude dobré? Neviem, ja tomu dám 2-krát tú job, lebo proste ono to nestíha. Ja neviem, čo mám robiť. No to je... Kámo, medium American. Tá bude ale drahvo. Ja už mám konečne odmila brikáreň. Jedno? Hej, jedno. Super. Nehovor, že už máš 2. Idem na to. Kámo, my nemáme vodu. Tiež nemáš vodu? Došla mi vodička. Ja už mám 4 vodné veže. Nie je možné. Tak, dobre, už máme 9 vodných veží, lebo proste... Ježišmaria. No. Ježišmaria, to sú vážne samé ofisky. To čo je to ulica Ofisková, či čo? To tam musím dať. Jak to napíšeš názov ulice? Nijak, ale okej. To je jedno. Ježišmaria, koľko stáva tých brikární? Troška. Si budeš srandu, však ale... Ježišmaria, dobré. A potom si už oprav tú cestu, nemôžem z toho, ako máš krivo. Ježišmaria, a jo. Kamo, jeden brik mi chýba. Nevšimaj si to na tieto moje stavby. Dobre, tak sa ide stavať, vieš čo, viacej kameniare. Tu je nejako malo miesto. Ježišmaria, čo sa tu pristávalo? Teď mne stiačia 2 kamenárne. Nie. Ježišik. To akože potom budeš búrať, toto všetko. Áno. Keď to nepracuje ono, tak proste budem pracovať, jadory. Mne tie ofisky proste nefungujú. Hej, ide sa na glass. Tým pádom, čo treba na glass vyrobiť? Piesok, stonáreň a glass factory. Tým pádom máme glass factory, na ktorú treba 5 tonor. Nedostatok ľudí. No. Ja. U mňa taký problém zatiaľ není. Tiež si postavíš 20 orečkární a to nemáš ľudí. Čo to teraz kámo, tak na čo som stala toto doriť? Jaj. Čo?
Ty si len stavil, aby si to mohol postaviť. No, kúpil za prvý pozemok. Nice. Teraz idem postaviť ešte trošku drevární, lebo dreva nemáme dosť. Čo? Ja, že nie je to však. Máš 4 výrobne dreva, nie je dosť. Jemne postavených pár vecičiek. Pár. Potrebujem konkrét. To ešte bude dlhá cesta. A to potrebuje. Ani nie. Ja už som k tomu. V pohode. Ja pretrhnem prvú 1000 ľudí. Ja neviem. Toto je proste zaseknuté z nejakého dôvodu, ono to nerobí. No proste poď sa pozrieť, už to dlho nebol. A nevieš, ako to pomaly vyzerá. Jo, tu sa nič nezmenilo pomaly, ale tu sa to zmenilo. Vymenil som tam tie Asian housey a veľké Asian housey. Aj tu v rohu, aj tam v strede. Nie, tam je centrum, ale tam v strede. Tu? Mhm. Kamo, je to nič nevidí. Jaj, tieto. Že? Nedostatok ľudí. Nedostatok ľudí. Máš konkrét? Nie. Kamo, už mám 110 ľudí. 1100. No, ja som práve urobil novú výstavbu veľkú. Jak not... Čo? Ja už mám 10 konkrétu, lol. To je aké slovo. Aj keď to nemalo ani dosť workerov. Teraz keď je tam 10, tak to robí, ale pomalšie. Asi hej. Kamo, zase nemám dosť elektriky, Dorici, veď som to toľko postavil. A nerobí to dosť glásu, Dorici. 1600 ľudí už mám. Vodnak dokým sprovozním proste tú konkrétáreň. Chvíľku ti to trvá. Tak budeme mať konečne v pohode vodu. 4,75. No. Pekný sunset. To vyzerá ako úplne rozžiravené slnko, ale ok. A máme moonrise. Oni sú 90% šťastní. Čo chcú? Z Polystationky. Kam to vyzerá? Čo mám získať toľko development bodov? Mi to vysvetlí. No way, že ja mám hodne glasu. To sú fakt maličké ofisky. Čo? To sú strašne maličké ofisky. Kamo, to je úplne mini. Kamo, táto je strašne mini pidi. Tu nágesol na tom námestí na rohu. Vidíš to? Jo, to nie je zlé. Tak máš taký divru. Tam si môžeš dať stromčeky. Hej, dám, ale teraz... Aj tu si môžeš dať stromečky. Ale nemá ľudí. Kamo, tak to je verí. Nemajú byť tu baráčiky? No, Tam bude, uvidíš. Taká maličká blbostička urobiť tak... Zabere to tak maličko miestečka a urobiť to tak veľa prácičky. Čo? Táto je najlepšia ako tieto dve a je to ešte menšie. To je top. Ty máš schúpu milión. Kom. Proste, ja som tu postavil obchody, veľké fabriky a zarába to. Ale mne nedoručujú kámo skoro vôbec. Táto už pracuje naplno a máme tu miesto na ešte ďalšie dve týchto. Nezmestíš aj 3 vedľa seba? Mám raz, 2, 3, 4, 5. No, asi 5 asi nie. Kámo, tu môžem tieto, tak môžem napchať do jedného štvorčíka tohto 4. Tieto. Je to... Ja to milujem. Môžem... Development body. Môžeš mi vysvetliť, prečo nemáš len tak proste žeria uprostred kancelárii. To tak. Už není. Ja proste furt iba táto ulica a tu na pár svetielok je. Vidíme sa v budúcom videu teda. A ty to všetko dáš do jedného videa, to všetko, OK? Dobre. Majte sa všetci. Vidíme sa v ďalšom videu.